Dámy a páni, vážení naši návštevníci, pokiaľ by ste mali trošku čas a chuť sa dozvedieť niečo o povolaniach budúcnosti, to je téma našej panelovej, hodinovej diskusie, tak pokojne buď takýmto štýlom sa pozerajte, alebo zaujmite ešte tieto voľné miesta, ktoré sú tu, pretože hodinku si príjemne posedíte, zoznámite sa so zaujímavými hostiami, s hostiami, ktorí skutočne v tom európskom meradle sú veľmi vysoko postavení, ktorí majú skúsenosti, ktorí už majú aj svoju vážnosť, to znamená informácie, ktoré budú pochádzať z ich úst, majú veľmi veľkú výpovednú hodnotu. Tak teda vás ešte raz pekne vítame. Ja si myslím, že by sme pokojne sa mohli pozrieť najskôr tak globálne z môjho pohľadu globálne na tému povolania budúcnosti. Viete, lebo často si kladieme otázku, prečo hovoríme o povolaniach budúcnosti. No pretože to vývoj a výskum prináša. Vývoj prináša práve tú situáciu, ktorú veľmi dobre poznáme. Mnohí ju veľmi dobre poznáme. Sú povolania, ktoré zanikajú, ktoré patria minulosti. Sú povolania, ktoré práve vedecko-technický námet už pomaličky prináša. To znamená povolania, o ktorých vieme, čo to povedať, ktoré predvídame, ktoré predpokladáme a možno doba prinesie aj niečo, o čom nevieme. O tom budú diskutovať naozaj veľmi vzácni naši hostia, ktorých postupne privítam pri pódiu a som veľmi rád, že sú medzi nami. Je to pán Maroš Šefčovič, podpredseda Európskej komisie. Pekne vás vítam, dobrý deň. Som rád, že vás vidím a poznávam. Pani Olga Nachtmanová, štátna tajomníčka Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Pekný deň vám prajem, dobrý deň. Pán Robert Redhammer, rektor Slovenskej technickej univerzity. Dobrý deň, som rád, že vás opäť vidím. No a pani Katarína Rendková, predsednička asociácie doktorantov Slovenska. Boska vám, dobrý večer prajem. Ak už teda môžeme povedať dobrý večer, alebo dobrý deň, pretože toto je téma, ktorá sa týka každého z nás. A túto tému celkom určite veľmi pevne bude mať v rukách moderátor tejto hodinovej diskusie, pán Radovan Geist, vydavateľ Euraktivu.sk. Dobrý deň, mikrofón máte výborne, takže jeden by som takto dal ešte. Vážené dámy, vážení páni, dúfam, že je to počuť, lebo ja to nejako neviem určiť. Super, už je to počuť lepšie. Ešte raz vás vítam na diskusii. Nebudem to znova predstavovať. Hosti poznáte, predstavil ich pán moderátor, takže začnem rovno z ostra. Dnes by sme sa mali baviť o téme povolania budúcnosti, to znamená premenené na drobné, akým spôsobom si vôbec tí mladí ľudia majú vybrať to, čo budú v budúcnosti robiť. Akým spôsobom si majú vybrať to, čo budú študovať, tak aby to bolo perspektívne, aby to bolo zaujímavé, pretože Slovensko a celá Európa prechádza mnohými zmenami, ktoré sú vyvolané technologickými zmenami, fenomény ako digitalizácia, robotizácia, menia zručnosti, ktoré sú potrebné, ktoré by mladí ľudia mali mať a tým pádom vytvárajú nejaký dopyt po zmene vzdelávacích systémov. Čiže o tom všetkom budeme hovoriť, ja potom ešte neskôr nadstiením nejaké otázky, ale začnem takým príbehom. Keď sme boli v štvrtom ročníku, tak podľa prospechu nás vybrali do nejakej výberovej triedy pre matematikov a mladých fyzikov. No tak som išiel do triedy pre matematikov a mladých fyzikov, bolo to v poriadku. Jediný problém bol s tými diktátmi, mával som trojky, ale vytiahol som sa to na literatúru a slohoch. Celý čas som chcel študovať dejepis, náš učiteľ dejepisu povedal, chlapci, je ťažká doba, sú tu zmeny, 90. roky, ale stávať sa bude vždycky. Choďte vždy pekne na priemyslovku, budete mať remeslo v rukách a potom sa ukáže, že čo by ste mohli robiť. Mnohí to urobili, podľa mňa neľutujú. Ja som to neurobil, neviem, či ľutujem, išiel som na gymnázium, pretože mňa ten dejepis proste bavil. Išiel som na gymnázium, prihlásil som sa na spoločenskú vednú triedu. Prijímačky som urobil, a spoločenskú vednú triedu neotvárali. No tak som si vybral prírodovednú, pretože veda ako veda, idem študovať prírodné vedy. Opäť, s matematikou, fyzikou nebol problém, robil som olympiády, tie diktáty, to boli trojky. Mama mi povedala, môžeš byť hlúpy, ale musíš byť usilovný, tak som bol usilovný, venoval som sa literatúre, slohom,
Tú triedu som nejako skončil a potom som mal robiť príjmačky a stále. Proste iba ten dejepis, filozofia, to je to, čo som chcel študovať. Príjmačky som urobil, ale chyba. Urobil som príjmačky aj na medzinárodné vzťahy, diplomácia, to znelo tak, viete, tak romanticky, až tak dobrodružne. Tak som si povedal, ide študovať medzinárodné vzťahy, diplomáciu. Po 5 rokoch som pochopil, že je tam základný problém. Ja neznášam nosiť kravaty a nedokážem nosiť vyžehlené košele. Takže som vedel, že z diplomácie nebude absolútne nič. Začal som robiť niečo úplne iné. Skončil som nakoniec v portáli Euraktiv.sk, ktorý som zakladal. Urobil som si doktorát z politickej vedy. A len takto pred 2 hodinami som sa zabával tým, že som počítal v excelovských tabulkách možné energetické úspory z rekonštrukcií budov na jednej zo slovenských univerzít. A teraz ma to privádza k otázke. Vybral som si vôbec ja nejaké správne povolanie, alebo vybral som si správne štúdium? Vybral som si perspektívne štúdium, štúdium pre budúcnosť? A ešte horšie, kedy som vôbec ten výber urobil? Kedy som sa rozhodol? Zdá sa, že to je taký komplexný problém a pre tých mladých ľudí do rozhodovania vstupuje asi mnoho faktorov. V každom prípade, možno im o tom niečo budeme vedieť povedať my. A ja už teda odovzdám slovo najprv podpredsedovi Európskej komisie, aj keď vy ste vlastne začali svoje pôsobenie v Európskej komisii na poste komisára pre vzdelávanie, takže máte k tejto téme blízko. A potom pani štátna tajomníčka, pán rektor a pani Rendková, predsednička asociácie doktorantov Slovenska. Čiže nech sa páči, pán komisár. Ďakujem veľmi pekne, pán Gajda. V prvom rade som veľmi rád, že na tomto podujatí sa zúčastňuje tak veľa mladých ľudí a vidím aj veľa ľudí zo základných škôl a myslím si, že to je práve ten čas, kedy by mladí ľudia spolu s rodičmi a ich učiteľmi začali uvažovať, aká by mala byť tá moja perspektíva, ktoré by mali byť tie odbory, ktoré budem študovať. No a je to veľmi dôležité rozhodnutie, lebo tá doma je naozaj veľmi dynamická. A ako taký prvý fakt by som uviedol to, že 10 najžiadanejších povolaní v súčasnosti pred 5-10 rokmi ešte neexistovalo. Čiže to, ako sa formuje pracovný trh, to, aká špecializácia bude vyhľadávaná v čase, keď školáci, ktorí sú dnes na základnej škole, budú končiť univerzity, je veľmi ťažko presne predpovedať. Ale môžeme sa pozrieť na to, ktoré sú tie najhľadanejšie povolania dnes. Ja som si tu vybral len niekoľko z nich. Sú to napríklad dizajnéri webových stránok, sú to dizajnéri mobilných aplikácií, sú to lekári, ktorí sa špecializujú na nanomedicínu, sú to špecialisti, ktorí pôsobia v oblasti 3D tlačiarní, ale sú to takisto aj experti, ktorí budú zvládať terabajtové súbory a pracovať s veľkými dátami. Sú to dizajneri programov, ktoré budú využívať virtuálnu realitu. Čiže keď sa pozrieme na všetky tieto povolania, keďže ja som študoval právo a medzinárodné vzťahy, takisto vidíme tam teda oveľa viac práve tej vedy, techniky, matematiky, chémie, fyziky a proste týchto vied, ktoré evidentne sú už dnes a v budúcnosti budú ešte oveľa viac hľadané na pracovnom trhu. Veľmi často chodím po univerzitách a výskumných inštitútoch po Európe a vždy sa pýtam rektora univerzity, pán profesor, aká je zamestnanosť vašich študentov po skončení vašej univerzity. Ja musím povedať, že pokiaľ sú to univerzity skôr technického charakteru, tak väčšinou mi povedia, že my nemáme so zamestnávaním našich absolventov žiaden problém. Častokrát ich rozoberú firmy, už keď sú tretiaci, štvrtáci, dávno pred skončením, lebo pracujú na nejakých pokusoch, brigádujú v nejakých firmách a proste tieto zručnosti sú tak žiadané na pracovnom trhu, že je veľká zhánka po takýchto špecialistoch. No a to si myslím je veľmi dôležité si uvedomiť a je to taká náročná úloha pre tých ľudí, ktorí by mali mladým ľuďom poradiť. Sú to určite učitelia, rodičia, ale aj rôzni poradcovia, ktorí radia mladým ľuďom, na akú vysokú školu sa zamerať, na čo sa špecializovať. A je to aj taká výzva pred učiteľským zborom, aby sa mladí ľudia tak veľmi nebali tej matematiky, aby sa tak nebali tej fyziky, aby nemali strach, keď príde hodina chémie. Ako hovorím možno zo svojej skúsenosti, ale viem, že určite tá budúcnosť bude ležať
pri nohách, skôr tým, ktorí budú mať tieto univerzálne znalosti z oblasti vied, z oblasti výpočtovej techniky a budú mať zručnosti sa v týchto vedách pohybovať. No a tú poslednú vec, ktorú by som spomenul, je tá, že tá dynamika, ktorú som spomínal, že 10 najhľadanejších profesí súčasnosti pred pár rokmi ešte vôbec neexistovalo, sa bude určite zrýchlovať. To znamená, že tá perspektíva, že celý život strávime v jednom povolaní alebo s jednou špecializáciou, tu určite nebude. A to, čo sa nazýva celoživotným vzdelávaním, dostane určite druhý rozmer, lebo všetci z nás sa budeme musieť zdokonalovať, získavať nové zručnosti, získavať nové vedomosti a tak sa permanentne prispôsobovať tým požiadavkám, ktoré na nás bude nová doba, nová ekonomika a nový život klásť. Ďakujem veľmi pekne, Rado. Ďakujem pekne. Pán komisár, pán podpredseda komisie spomínal nejaké nové povolania, ktoré sú dnes najžiadanejšie a ktoré tu neboli. A my často počúvame, že na Slovensku chýbajú absolventi niektorých odborov, chýbajú absolventi VKT. Je problém so záujmom študentov o technické prírodné vedy. Samozrejme, na jednej strane je to rozhodnutie mladých ľudí, ich rodičov, rozhodnutie, ktoré je formované aj tým, čo ponúkajú vysoké školy a ešte predtým stredné školy, ale máme aj ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, ktoré by malo určovať nejaké mantinely a nazvime to takto, hľadať spôsoby, ako podnietiť záujem o tie oblasti, ktoré považujeme za perspektívne. Čiže, pani štátna tajomnička, čo robí ministerstvo školstva v tejto oblasti? Aké sú vôbec jeho možnosti? Tak samozrejme, možnosti ministerstva školstva sú veľké, veď preto ho tu máme, aby mohlo vstupovať do procesov. Ja nadviažem na to, čo povedal pán podpredseda Európskej komisie. Koľko nám chýba momentálne odborníkov v oblasti IT technológie? Je to 20 000 na Slovensku. V podstate ale tento problém je celoeurópsky. Ministerstvo školstva sa snaží k tomuto pristupovať skutočne zodpovedne. Možno ste zachytili v médiách. V týchto dňoch bola podpísaná Národná koalícia, digitálna koalícia. Konkrétne citujem, Národná koalícia pre digitálne zručnosti a povolania. Z tohto je zrejme, že sa snažíme, ale nie len sami. Gestorom tohto procesu je pán podpredseda vlády pre informatizáciu a digitalizáciu. A ďalšími členmi sú samozrejme ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ministerstvo hospodárstva, ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, IT asociácia Slovenska, vysoké školy, stredné školy, čiže všetky subjekty, ktorých sa tento proces týka. Skutočne žijeme tak turbulentnú dobu, presne ako povedal pán podpredseda, že nám nebude stačiť povolanie, ktoré sme získali vo formálnom vzdelávaní. Formálne vzdelávanie je rigidné, ale ono také aj musí byť. Dieťa musí zvládnuť základné poznatky z objektívnej reality. Následne sa tieto špecializujú na strednej a vysokej škole, ale toto ozaj stačí nebude a celoživotné vzdelávanie bude naberať čoraz viac na sile. My na ministerstve máme celú odbor celoživotného vzdelávania, máme Národný ústav celoživotného vzdelávania, ktoré sa touto problematikou zaoberajú. Skutočne človek sa učí cez či už neformálne vzdelávanie, rozširuje si svoje vedomosti, prípadne sa musí rekvalifikovať. A takisto je tu aj informálne učenie sa. Všetky podnety okolo nás doplňajú naše poznatky, naše zručnosti. Takže máme dostatočnú platformu na to, aby sme mohli priviesť k výsledkom pozitívnym. Lenže je tu druhý problém, a to tiež už bolo načrtnuté, to je záujem mladých ľudí. Nedávno doba, že dokonca na gymnáziách niektoré školy nemali už v 3. ročníku matematiku, že dali študentom na výber. A pritom matematika, ak je učená dobre, veď to je logika. A logika spolu s analytickým myslením sú oblasti, ktoré nikdy nenahradí žiadny robot, žiaden stroj. Možno tu by som ešte spomenula dokument, ktorý vypracoval tiež náš odbor, a to je povolanie budúcnosti Future Jobs, tak trošku odľahčenie pod pracovným názvom povolanie robot. Bolo to vypracované v februári tohto roka. Musíme si uvedomiť fakt, že stroje vytláčajú klasickú pracovnú silu. Nakoľko roboty, zavádzanie robotov sa čoraz viac zlacňuje, musíme počítať s tým, že roboty tú pracovnú silu nahradia. Teraz to je okolo 2-3%, ale v priebehu blízkych rokov sa
predpokladá, že to bude až 20, 30, niektorí autori tvrdia, že až 40% ľudí bude nahradených robotmi. Čiže pestovať digitálne zručnosti je nevyhnutné. A je ozaj pozitívne, že jedine človek, to je pre nás pozitívne, má to analytické, logické a tvorivé myslenie. A preto tá matematika je nevyhnutná. Je dôležité, aby mladí ľudia boli dobrí v matematike. Je to pre ich ďalší život. A ak nadviažem na to, čo ste prezentovali v úvode tú vašu profesijnú cestu, bolo to skutočne zaujímavé počúvať, ale ako sme mohli vidieť, každý sa nájde. Dôležité je, aby počúval ten študent hlas svojho srdca, nešiel po tom, čo je momentálne módne, ale rozmýšľal, čo ho najviac baví. Ja som dnes ráno v rozhlase počúvala už také úvodné slová k dnešnému významnému dňu z hľadiska vedy výskumu a tam jeden muž telefonoval, že vždy ho bavila fyzika, zbožňoval pokusy, ktoré robili na fyzike. Lenže všetci išli na humanitné odbory, tak si to vybral aj on a potom bol nešťastný a nakoniec skončil pri tej technike. No ale tu na treba samozrejme robiť prácu už na základných školách. Preto to ministerstvo formovalo národný projekt, ktorý má zvyšovať atraktivitu duálneho vzdelávania, aby si žiaci vybrali aj túto cestu. Pretože ani rodičia, ani žiaci základných škôl nemajú predstavu, čo teraz znamená štúdium na odbornej škole. Pričom máme pozitívne príklady, nie ich málo. Máme duálnu akadémiu pri Volkswagene. Máme Železiarne Podbrezová, ktoré sú ukážkou stredná odborná škola pri Železiarne Podbrezová. Máme veľmi zaujímavú školu Žiari nad Hronom, strednú odbornú školu, ktoré dokázali za súčasných legislatívnych podmienok vytvoriť skutočne také centrá, združujú žiakov so záujmom o technické predmety. Je tam následne nadviazaná spolupráca s vysokými školami, s konkrétnymi fakultami. A myslím si, že toto je cesta, ako prebudiť záujem mladých ľudí o štúdium technických predmetov. Možno by som tu ale povedala na záver tým, čo som začínala, tým formálnym, rigidným vzdelávaním. Ono je to veľmi potrebné, musíme mať pevné základy. Ak budeme mať vzdelané deti na tých základných školách, ak sa rozvinie mozog u dieťaťa, tak ako je jeho maximálne možný potenciál, tu sa nemáme čoho obávať. Pretože také dieťa sa bude veľmi ľahko a flexibilne prispôsobovať zmeneným podmienkam na trhu práce. A tu by som možno spomenula, že na poslednom rokovaní spoločných vlád Českej a Slovenskej spolu s rezortnými kolegami z Českej republiky sme sa dohodli, že vytvoríme odbornú komisiu zloženú z odborníkov pedagogiky, vývinovej psychológie a neurofyziológie. Toto môže byť teda spolupráca rezortu školstva a rezortu zdravotníctva. Myslím si, že toto môže tiež napomôcť tomu, aby sa vzdelávanie na základných školách, ako ozaj tej bázy, tých pevných základov, lepšie rozvinula. Aby sme sa dostali z tých ťažších dôb, pretože vieme, že výsledky PISA nie sú najlepšie, a aby deti išli aj tým ťažšou cestou, teda cez tie technické oblasti. Hoci každý technik vám povie, že to vôbec nie je ťažké, len možno deti strašíme na tých školách. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Záujem o techniku a prírodné vedy je jedna vec a druhá vec je, kam tí ľudia pôjdu študovať. Slovenská technická univerzita, ktorej pána rektora tu máme, patrí medzi najlepšie vysoké školy na Slovensku. Napriek tomu má problém prilákať dostatok študentov na viaceré z odborov. Je to iba tým, že matematika je taká ťažká, alebo sú tu aj iné faktory, alebo čo by bolo potrebné zmeniť, aby nielen mladí ľudia mali záujem o technické odbory, ale aby ich študovali aj na Slovensku. Samozrejme, stráviť istý čas v zahraničí je dôležitá vec a je to niečo, čo pomôže každému mladému človeku, ale je potrebné, aby fungovali aj vysoké školy na Slovensku. Čiže, pán rektor, keby ste sa mohli podeliť o niektoré z vašich skúseností. Ďakujem pekne za slovo, ale hneď som dostal veľa otázok a takých zložitých, teda otázky sú jednoduché, ale odpovede zložité. A ja by som sa vrátil možno k tej vašej dileme, že či ste si správne zvolili profesiu.
Ja sa opýtam, a máte ju rád? Baví vás to? Ak vás to baví, ak to je naozaj to, čo vás náplňa, tak je to správna voľba. A myslím si, že toto treba veľmi dôsledne zobrať do úvahy, keď mladých ľudí vychovávame a keď im poskytujeme možnosti, čo ďalej študovať a akú profesiu si zvoliť, aby si oni vedeli vybrať a vedeli tak priam intuitívne, tak pomasle, ako keby vniknúť do tej profesie, ktorá pre nich bude tým životným nábojom a to, čo ich bude naplňať. Dneska je to zložité. Dneska je to zložité, pretože tá technika sa mení, prostredie sa mení. Začnem exkurzom 100 rokov dozadu. Možno, keď si tak spomenieme, ako vyzerali mestá, neboli tam žiadne výškové budovy. Žiadne mrakodrapy neboli pred 100, 200, 300 rokmi. Viete prečo? Pretože neboli výťahy. A výťahy neboli preto, lebo nebola elektrina, neboli elektromotory. Vlastne až elektrina umožnila stavať výškové budovy. A je to paradoxné, nezdá sa to, ale v podstate tie výťahy boli kľúčovým elementom k tomu, aby naozaj sa začali stavať 100-poschodové budovy alebo 50-poschodové. A keď ideme, dajme tomu 10-20 rokov dozadu, tak pred 20 rokmi málo kto mohol zatelefonovať z električky domov, že už idem domov, alebo že je tu havária a prídem o hodinu neskôr. Čiže ani tie mobily, a keď si zoberieme pred 20 rokmi alebo 15 rokmi, ako to postupne nabiehalo, tak ako vyzerali tie telefóny, dneska má každý smartfón, ktorý kvalitatívne je vlastne celý počítač vo vrecku, a to pred 10 rokmi ešte nebolo. A dneska všetky deti tuto, tie väčšie, už tie smartfóny majú. Majú prístup na internet, majú počítač, môžu si hneď všetko zistiť. Druhá vec je, že to, čo nájdu na Google, či je aj pravda. Hej, ale majú prístup k informáciám. A to pred 10 rokmi nebolo. A teraz sa pýtate, čo bude o 5 rokov, keď naši študenti, prváci, ktorí k nám idú, skončia, akú profesiu im máme dať. Naša odpoveď je úplne štandardná, klasická, 250 rokov to už robíme na Slovensku. Nie my, ako, ja ako osoba, ale moji predchodcovia. A to je zhruba doba, odkedy vysokoškolské vzdelávanie v technike existuje a práve má korene na území Slovenska. A robíme to tak, že študentom, mladým ľuďom dáme dobrý, solidný teoretický základ. Matematiky trochu, fyziky trochu, chémie podľa toho, do ktorých oblastí potom sa profiluje. A potom sa špecializujú cez nejaké zamerania, odborné predmety a projekty. Individuálne projekty, čo sú taký pilot toho, čo bude potom možno aj v zamestnaní robiť. Takže tá metodika, ako vzdelávať ľudí, ktorí musia byť flexibilní a vedieť sa prispôsobovať, tá je známa už veľmi dlho. My sa jej držíme a preto naši absolventi sú úspešní a riadia mnohé veľké firmy, ktoré potom získavajú všelijaké ceny manažer roka a podobne. Teda nie len technik, ale manažer. A to je preto, že sú flexibilní, že majú dobrý, solidný základ, vedia systémovo rozmýšľať a vedia si hľadať riešenia v situáciách, ktoré na svete ešte nikto nevyriešil. To je vlastne vedecké bádanie. Hľadať poznatky také, ktoré na svete nie sú. A keďže sme technici, tak sú trochu pragmatickí. A keďže sú pragmatickí, tak to dokážu riešiť aj v reálnych podnikoch. Takže ja si myslím, že na to všetko máme nástroje. A ja budem rád, keď využijú aj ďalší študenti, mladí žiaci, možnosti štúdia na našich školách. Ja si myslím, že na Slovensku sú aj veľmi dobré školy. A ja budem rád, keď budeme môcť spolu pracovať. Ďakujem pekne. Teraz tu máme niekoho, kto je vlastne na druhej strane tejto rovnice. Zatiaľ sme hovorili o tom, ako vytvárať ponuku kvalitného vzdelávania. A je tu pani Katarína Rendková, predsedníčka asociácie doktorandov Slovenska, čiže niekto, kto už je celkom istý čas konzumentom tohto systému, niekto a do istej miery je produktom toho systému. Čiže z vašej skúsenosti, do akej miery
slovenské školy a môžeme začať od stredných alebo základných škôl, ale samozrejme vysoké školy, dokážu pripravovať ľudí pre tie povolania budúcnosti? Do akej miery im dávajú zručnosti, ktoré potom môžu uplatniť v reálnom živote? Stačí naozaj z vašich skúseností? Ďakujem. No, ja som síce tak akože asociácia doktorandov Slovenska, alebo tí doktorandi sú tí prijímatelia, ale my teda zastupujeme aj mladých vedcov alebo vedeckých pracovníkov, aj ja už patrím skôr medzi nich, čiže ja už som ten mladý vedec. Som vedec, to tu čítam na každom tričku, som vedec, spýtajte sa ma. A ja keď chodím napríklad na rôzne diskusie a začínam väčšinou tie diskusie slovom, že, alebo otázkou publiku, že ako si predstavujú toho vedca, alebo mladého vedca, či je to človek v bielom plášti a musí robiť iba niečo so skúmavkami, či to je vedec. A ja potom väčšinou dostanem také otázky, že áno, že to sú vedci, ale ja napríklad vravím, veď ale vedcom môže byť hocikto. A vy ste tu spomínali stále tú matematiku, že matematika v technickej oblasti alebo v technických vedách, ale matematika nás sprevádza každý deň. Ja to pravím aj našim študentom, že matematiku predsa využívame každý deň pri rôznych situáciách a matematika je podstatná, ako tu už bolo spomenuté, aj v rámci manažmentu, ale aj právnici počas svojho štúdia veľmi využívajú matematiku, pretože tie čísla nás nepustia a čísla jednoducho limitujú každého jedného človeka. Takže osobne si myslím, že ak si má niekto, alebo aj vy, keď ste sa rozhodovali možno že pre to svoje povolanie, tak ako sa rozhodnúť pre to správne povolanie? Každý má na niečo nejakú vlohu, ja to vravím. A nemal by byť limitovaný tým, čo sa teraz vyžaduje, alebo keď hovoríme napríklad o tých základných a stredných školách, čo by chceli rodičia, čo je teraz moderné, čo je teraz in, čo sa nosí, lebo každý je teraz manažerom alebo právnikom, lebo sa to mnoho študentov tak ide študovať. Ale ja si myslím, že každý sa cíti na to. Môže si vyskúšať, čak zase nie je to limitné, že kam už nastúpi na vysokú školu, tak to musí aj doštudovať. A vždy sa dá nájsť nejaká možnosť prestupu alebo spojiť tú vedu. A ja si osobne myslím, tým sa aj v rámci hlavne tej mladej vedy a my doktorandi, čo sa snažíme, je spolupracovať. A čo sa týka tých základných a stredných škôl, ale aj na vysokých školách, stále sa hovorí o nejakých projektoch, hovorí sa, alebo sa snaží, aby pracovali tímovo, rozprávame o tímovej spolupráci, ale práve na tých základných školách by sa malo začať naučiť deti pracovať v tímoch. Nebyť iba individualisti, ale naučiť ich, aby vedeli komunikovať, aby vedeli riešiť rôzne problémy. To sa potom presúva aj na stredné školy, no a na vysokých školách už samozrejme tie otázky a problémy sú postavené oveľa zložitejšie. Tak spôsob komunikácie, ktorý sa momentálne využíva, kedysi to bolo, tak ako sa tu už odznelo niekoľkokrát, kedysi to bolo vždycky tvárou v tvár, stretnutia sa konali osobne. Momentálne sa využíva, však aj v rámci rôznych rokovaní sa využívajú Skype hovory, vlastne je to na diaľku a už tam, v tomto momente už využívame techniku a tá technika ide a treba sa naučiť komunikovať iným spôsobom. Pretože niekedy sa dá dať na taký ten prvý kontakt, keď sa stretneme, podáme si ruku, ale jednoducho cez tie Skype hovory, cez tie vzdialené prístupy, už človek musí mať tie komunikačné zručnosti trochu iné. A samozrejme musí vedieť využívať jednotlivé technológie. A tak ako tu znova, ja budem iba možno opakovať, čo tu odznelo, ale to, na čom by mali byť postavené a to, na čom by mali pracovať aj deti, vidím ich tu veľa, je logika. Lebo počítače nám síce, aj my v rámci manažmentu využívame rôzne softvery, niekedy sme používali jednoduchý Excel na vypočítanie čísiel, teraz sa už dajú používať sofistikované softvery na finančné analýzy, ale je to len číslo. A to číslo musí niekto vedieť interpretovať, musí vedieť použiť, že čo to znamená. Tak ja si myslím, že v rámci tej vedy by jednak malo, a čo by malo byť, je vedieť spolupracovať, prepájať jednotlivé vedy, vedné odbory. Aj my, mladí vedci, stále rozprávame, aj však v rámci vysokých škôl sa rozpráva o interdisciplinarite a využívaní poznatkov toho druhého, pretože nie každý vie všetko. A práve takáto, že každý niečo nové vie, každý vie
niečo nové dať, tak osobne si myslím, že naozaj využívanie tých skúseností tých iných vedcov, iných vedných oblastí by malo byť práve ten základ aktuálnej vedy, pretože naozaj nevieme, čo bude o 5 rokov, ale treba využívať to, čo momentálne nám daná situácia dáva. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je možné, že o niekoľko, možno o 5 rokov sa tu stretnú naše 3D projekcie a budeme sa takto baviť, ale ja mám dve otázky, ktoré tak trochu vyplývajú z toho, čo ste povedali. Na jednej strane, to, čo som tak cítil z toho, čo povedal každý z vás, je, že možno ani nie je také dôležité, čo sa vyučuje, ale akým spôsobom sa to vyučuje. Nie je dôležité, ktoré konkrétne vedomosti, ale skôr ako s tými vedomostiami narábať. Mňa zaujímajú dve veci, opäť, obe z nich ste spomenuli. A jedna je tá interdisciplinárna medziodborovosť. Pred pár desaťročiami napísal spisovateľ a futurológ poľský Stanislav Lem takú knihu, volá sa Suma technológie, kde predpokladal, že nejaké vedecké bádanie a technologický pokrok zabrzdí fakt, že ten výskum je stále viacej špecializovaný. A tak ako sa rozpadá do stále viac špecializovaných takých maličkých prúdikov, tak tí ľudia nebudú schopní spolu komunikovať. Dnes vidíme, že najzaujímavejšie veci vznikajú práve v takej spolupráci rôznych oblastí. Viem, že na Slovenskej technickej univerzite máte odbor, kde sa stretávajú študenti jednak z informatiky, ale aj zo spoločenských vied a venujú sa veciam, ako sú teórie sieti, umelá inteligencia a podobne. Čiže naozaj tie najzaujímavejšie veci, k tým sa dá dospieť nejakým interdisciplinárnym výskumom. Otázkou je, akým spôsobom by to malo alebo mohlo byť vôbec, ako by sa to mohlo odzrkadliť do vzdelávacom procese. Čiže to je jedna otázka. A druhá otázka je, často počúvame, keď sa bavíme o vzdelaní, o tom, ako by to vzdelávanie malo byť viac priblížené praxi. Jednou stránkou toho je to, čo spomínala pani štátna tajomnička, stredné odborné školy, ktoré viac spolupracujú priamo s podnikmi. Dnes máme firmy, ktoré už spolupracujú aj priamo s vysokými školami a tie študijné odbory si modelujú aj podľa svojich potrieb. Otázka je, či toto je ten jediný spôsob, ako by vzdelávanie malo viac reflektovať na potreby praxe, alebo je to taký komplexnejší, širší problém. Čiže môžete si vybrať ktorúkoľvek z tých otázok a zároveň máte možnosť položiť otázku ktokoľvek z vás. Ja, keď budem vidieť ruku, tak vám určite na slovo, keď ju nebudem vidieť, tak môžete vykriknúť alebo prísť dopredu a potom vám na slovo určite. Čiže začneme znova u pána podpredsedu. Ďakujem veľmi pekne, Rado. Počas dnešného dňa, ktorý je venovaný vede, tak bolo možné si v slovenských médiách vypočuť veľmi veľa rozhovor s mladými vedcami. A častokrát, keď sa ich redaktori pýtali, že čo bolo pre vás takým rozhodujúcim momentom, keď ste sa rozhodli študovať vašu vedeckú disciplínu, tak skoro každý z nich spomenul toho prvého učiteľa, ktorý ich pre tú vedu nadchol. Mali sme hodinu chémie, náš profesor nám vždy vysvetlil problém tým, že sme robili praktické pokusy. Viedol nás k tomu, aby sme sa do toho sami zapojili, aby sme získali praktickú skúsenosť, zručnosť, nadchol nás pre túto disciplínu. Každý jeden z vedcov začínal tým, že mal dobrého pedagóga, ktorý ho dokázal zaujať a ukázať mu, čo všetko tá veda obnáša, aké to je zaujímavé, čo všetko sa tam dá objaviť. A tam je, myslím, ten základ, ako nadchnúť hlavne tú mladú generáciu, ktorá začína na tom druhom stupni vedovať sa týmto vedeckým, technickým disciplínám a potom samozrejme neskôr na strednej a vysokej škole. Na Slovensku sme niekedy dávno mali veľmi systém učilišť, učňoviek, tak prakticky každá väčšia fabrika mala pri sebe aj tú vzdelávaciu inštitúciu, ktorá pripravovala pracovníkov pre tieto budúce povolania a dnes to tak trochu znova hľadáme a vidíme, ako slovenské automobilky, ako slovenský priemysel hľadá expertov práve na tieto špecializácie a tak okľukov by som povedal, že sa vraciame k tomu, že nestačia len tie teoretické znalosti, pokiaľ nebudú mať títo absolventi aj tie potrebné zručnosti. My momentálne pracujeme na balíčku mobility, to znamená, že v novembri by sme mali navrhnúť nové štandardy pre CO2 emisie pre autá. Pracujeme na legislatívnom návrhu ohľadom toho, ako posilniť infraštruktúru nabíjacích staníc po Európe a z toho vyplýva, že sa veľmi často rozprávam
s predstaviteľmi automobilového priemyslu, s ich hlavnými šéfmi a môžem povedať, že každý jeden z nich, s ktorým som sa rozprával, tak začínal ako technik. To znamená, že on keď sa rozpráva s vlastnými dizajnermi alebo keď sa rozpráva s konštruktérmi, tak veľmi presne vie, čo mu vysvetľujú, o akej súčiastke hovorí, alebo mal možnosť si to počas svojej prípravy vyskúšať. Bol študentom vysokej školy, ale zároveň nadobudol zručnosti priamo, ktoré potrebuje pri svojej práci. Na poslednú vec, ktorú by som spomenul, je tá medzidisciplinárnosť, ktorú ste tak veľmi dobre popísali a myslím si, že tam je skutočne kľúč v úspechu a viem, že mnohé univerzity hľadajú také tvorivé prepojenia medzi technickými disciplínami a umením. Dneska, keď sa pozrieme na tých najúspešnejších dizajnerov, či už sú to architekti, alebo či sú to dizajnéri pre niektoré veľmi populárne technické výrobky, tak oni musia byť dobrí v obidvoch disciplínach. Oni musia mať to umelecké cítenie, musia mať v sebe toho výtvarníka, ktorý zabezpečí alebo dá tomu výrobku ten tvar, ale zároveň musí mať aj tú technickú znalosť, aby vedel, z akého materiálu je možné to vyrobiť. Či to vlastne ten dizajn a ten výrobok unesie, či to bude navzájom kompatibilné a preto je aj v Európe stále viac univerzít a určite pán profesor bude mať väčší prehľad, ako mám ja, kde sa spájajú častokrát tieto technické disciplíny s nejakými dizajnerskými školeniami, s rôznymi umeleckými disciplínami. Čiže myslím si, že aj keď sa pozrieme na tých úspešných ľudí v rôznych oblastiach, tak častokrát mali skúsenosti nielen z rôznych krajín, ale aj z rôznych vedných odborov, z rôznych povolaní, lebo z každej tej novej skúsenosti si človek niečo pre seba donesie a tento svet, ktorý je veľmi dynamický, ktorý si vyžaduje naozaj takú rôznu variantu zručností, si určite bude do budúcna vyžadovať aj to, aby sme mali oveľa väčší prehľad z rôznych oblastí, než tomu bolo doposiaľ. Ja by som na to nadviazala, ale ešte v úvode by som trošičku možno ten názor, že nie je dôležité, čo sa učíme, ale to, ako sa to učí, zmenila v mojom podaní, pretože celkom sa s tým nestotožňujem. Musíme mať presne stanovené, čo konkrétne učiť. Mali by sme učiť to, čo zodpovedá najnovším vedeckým poznatkom v každej jednej oblasti. Dieťa potrebuje mať sumu poznatkov. Teraz sa strašne veľa hovorí o tom, že ani netreba, aby dieťa vedelo, dôležité, aby kriticky myslelo. Ale ako bude kriticky mysleť, ak nemá bázu poznatkov? Najskôr musí byť studnica poznatkov plná a potom samozrejme je tam dôležité, aby dieťa tieto poznatky kriticky prehodnocovalo. Dieťatko má myslieť kriticky už od ranného detstva, už v tej rodine, už keď maličké. Ale vždy má mať niekoho, najskôr toho rodiča, potom pedagóga, ktorý mi určí tie určité hranice. Totižto, ak má dieťa absolútnu slobodu, dieťa je v svojej podstate nešťastné, dieťa je frustrované, dieťa je v pocite neistoty, preto veľakrát u týchto detí stúpa agresivita, depresie, veľakrát sa hovorí o zvýšeným samovraždách malých detí. Ale vždy tam musí byť láskavý rodič, láskavý pedagóg, ktorý tomu dieťaťu dá pomocnú ruku a umožní mu, aby bolo aj kritické. Ale tá suma poznatkov musí byť daná a daná na základe poznatkov vedy. Lebo keby sme to dali tak, že nech sa učí čokoľvek, ale hlavne, aby to bolo dané nejakým spôsobom, veľmi priateľným, tak asi by sme tie výsledky také pozitívne nemohli mať. Ale samozrejme, ide to ruka v ruke. Nie sú to len poznatky konkrétne, ale aj spôsob, ako sa učí. Presne ako povedal pán podpredseda komisie, je dôležité, aký pedagóg predmet prednáša. Ja to môžem na vlastnom príklade povedať, keď som ako žiačka základnej školy mala chémiu. Ja som tú chémiu vyslovene nenávidela. Dostala som inú učiteľku a ja som chémiu začala zbožňovať. Ja som sa odrazu začala zúčastňovať chemických olympiád. Čiže áno, ale je to prepojená nádoba, poznatky vedecké plus perfektný pedagóg. A tu vzniká ďalšia otázka, príprava pedagógov na pedagogických fakultách. Toto je asi tiež otázka, ktorú budeme musieť v blízkej budúcnosti riešiť veľmi aktívne, pretože nie všetci pedagógovia robia tú prácu
zo svojho presvedčenia, že to skutočne vždy chceli robiť. A naopak, množstvo pedagógov kvalitných, ktorých to ozaj baví, nám z tejto profesie odchádzajú. Ďakujem. Tá téma sa rozširuje, takže je ťažké odpovedať alebo sa sústrediť. Ja by som sa možno vrátil k tomu prepájaniu s praxou, že teda školy by mali byť bližšie k priemyslu, praxi, lebo prax to nie je, priemysel nie je len jediná prax. Máme mnoho iných odvetví, kde nachádzajú uplatnenie mladí ľudia, ale to je obojstranné, z oboch strán. Ale ja som hovoril, že poskytujeme široký teoretický základ, potom sa profiluje odborovo a potom je tam projekt. Konkrétny individuálny projekt. A firmy môžu participovať na zadávaní úloh pre mladých ľudí, pre študentov, ktorí v rámci diplomovej práce jednoducho riešia, robia, pracujú na tom probléme, ktorý zaujíma tú spoločnosť, podnik, firmu. A to môže byť aj nemocnica, to môže byť aj mesto, potrebuje upraviť nejak areál. Naši architekti v rámci diplomových prác spracúvajú urbanistické štúdie alebo projektujú domy. Proste to všetko pasuje, to beží, to je. Len na to, aby tá spolupráca bola, potrebujeme obidve strany. Aj zo školy prístup, mechanizmy, techniky na to máme, ale aj zo strany tej praxe, čiže aj z tých podnikov, ak chcú kvalitne vzdelaných ľudí na ich potreby napasovaných, musia tomu venovať svoje zdroje. To sú nielen financie, ktoré ťažko uvoľňujú, ale aj čas ľudí, ktorí formuluje tie problematiky, ktoré ich zaujímajú. A to sa nedá robiť len jednorazovo, to treba spoločne, viackrát, sústavne, roky na tom pracovať a potom tie firmy budú mať presne takých študentov, absolventov, pracovníkov, akých potrebujú. Pokiaľ nemajú tie zdroje, nevyčlenia, neinvestujú do toho, tak potom na trhu chýbajú takí ľudia, ktorí presne im sadnú. A hovorím, že my nemôžeme reagovať ako školy len na to, čo momentálne na trhu práce je požadované. Lebo stačí, keď firma odíde a okamžite máte 10 tisíc nezamestnaných s veľmi úzkou špecifickou prácou, profilom a ťažko sa budú adaptovať na inú prácu. Čiže my potrebujeme im poskytnúť dostatočne širokú bázu znalosti, zručnosti, aby sa vedeli flexibilne prispôsobovať. Je zaujímavé, z Fínska je taký exemplárny príklad, ktorý ja som teda tam postrehol, že ak klasická priemyselná fabrika skrachuje alebo odíde, relatívne dlho sa ten gap nezamestnaných vstrebáva. Ak sú to firmy ako IT, Nokia, Ericsson a podobne, ich pokles produkcie, respektíve uvoľnenie zamestnancov, nemal vplyv, skoro vôbec nemal vplyv na nejaké prudké zvýšenie nezamestnanosti. Proste tí ľudia s tým širším vzdelaním, s tou bázou, sa vedeli rýchlo adaptovať, mnohí si založili vlastné firmy, startupy sa oveľa ľahšie zakladajú v oblasti IT, takže tá dynamika tej spoločnosti je vyššia. Preto je potrebné kombinovať aj tie odbory, oblasti v hospodárstva, a preto si myslím, že pre Slovensko je práve tá IT oblasť veľmi dobrá ako diverzifikácia toho ťažkého, toho sústredenia, ostrého sústredenia na jednu malú oblasť, a to je automobilový priemysel. Čiže potrebujeme to kombinovať. Ale tá spolupráca tu existuje a je potrebné na to, aby všetci sa zapojili do tej výmeny a spolupodielania sa na výchove novej generácie inžinierov alebo teda absolventov vôbec. Ja by som možno trošku prepojila to, čo sme si tu už povedali. Vychádzam z toho, že áno, treba v súčasnej dobe, myslím si, že aj keď začneme základné školy, stredné školy a aj keď to zoberiem z pohľadu toho, kto dáva a kto prijíma, tak obidve strany musia byť motivované. To presne ako to tu odznelo. To znamená, jednak musí byť motivovaný učiteľ alebo vedec, mladý vedec, alebo už aj reálne tí učiteľia, ktorí ešte na školách sú, ktorí chcú ešte vykonávať alebo musia možno už vykonávať iba tú prácu.
a potom zaujať nejako tých žiakov alebo študentov, keď ich máme na vysokej škole. Pretože ja mám aj malé krsňata napríklad a tých zaujať niekedy, aby som ich zaujala ako deti, je pre mňa niekedy obtiažné, ako nadhodiť nejakú tému, začať s nimi komunikovať, lebo už majú momentálne toľko informácií a toľko dostupných informácií a možností, ako získať informácie, že zaujať. Ja si myslím osobne, že momentálne ten, kto má takéto najhorší a najťažší post toho učiteľa, sú práve učiteľia na tých základných školách. Lebo skutočne zaujať deti na základných školách a ako ste tu vy spomenuli práve tie pedagogické fakulty, tak toto povolanie je naozaj, alebo možno ja poviem rovno, že každé povolanie je nejaké poslanie. Poslaním je byť učiteľom a to isté aj potom sa týka aj vysokých škôl a tam už potom zaujať na vysokých školách, pán rektor to určite vie, že zaujať študentov na vysokých školách je niekedy obtiažné, pretože hlavne v tých prvých ročníkoch, kedy možno ešte ani nevedia, či to chcú robiť, či ich to bude zaujímať, dostali sa na tú školu, niekedy možno aj nevedia, akým spôsobom. A je to ťažké zaujať ich a hlavne motivovať ich k tomu, aby začali spolupracovať, aby začali spolupracovať s učiteľom, aby začali spolupracovať na tej výučbe. Pretože ak má byť výučba spojená s praxou, čiže zamerať to, ja tam môžem na tú hodinu priniesť niekoho z firmy, ukázať im, ako čo funguje, ale jednoducho, pokiaľ oni to nechcú prijať, zorganizovať nejaké konferencie, zorganizovať stretnutia s praxou pre študentov, ale keď oni nechcú prísť, tak to je zložité. A práve som rada, že sa niečo takéto organizuje ako táto noc výskumníkov, lebo tu môžeme ukázať mnohým, a hlavne tu vidím plno malých detí, alebo teda tých žiakov základných škôl asi, že tá veda má zmysel a možno to nie je len o tom, teraz možno naruším tú ministerstvo školstva nejaké také plány, ale ja si osobne myslím, že nie každý musí mať vysokú školu a každé jedno povolanie, pre ktoré sa rozhodnú, pokiaľ to tak cítia, a robia to potom s radosťou, je pekné povolanie. Tak hlavne tá motivácia je podstatná. Ja by som možno ešte na to nadviazala, keďže som dlhoročný vysokoškolský pedagóg a mám veľmi veľa skúseností s mladými ľuďmi a je ozaj rozdiel, ak ten mladý človek chce študovať to, čo si vybral a je tam len preto, že je to momentálne in byť konkrétne na takejto fakulte. A to, čo som chcela tým povedať tým môjim úvodom, bolo o tom, že v prvom rade treba mať pevné základy, lebo ak máme pevné základy domu, tak nám tá strecha nikdy nepadne nejakákoľvek. Ale môžeme mať neviem akú krásnu strechu, že si niečo naprogramujeme, ale ak nemáme pevné základy, tak tam to celé padne. A čo upozorňujú odborníci v oblasti vzdelávania už v 90. rokoch, že začína absentovať u deti analytické myslenie. A ja som v úvodnom vystúpení povedala, že to je jedna vec, ktorú nikdy nestratíme a žiadny robot ju nenahradí. Väčšinou už tie deti majú vyvinuté viac syntetické myslenie. Ja to vidím aj na študentoch. Vidím, keď vedem diplomové práce pred 20 rokmi a v súčasnosti. Skutočne tá schopnosť analýzy tam začína viac a viac absentovať. Keď si vezmete veľakrát aj inzeráty, ktoré ponúkajú voľné pracovné miesta, tak jednou z podmienok býva dobré analytické myslenie. Čiže evidentne si to uvedomujú už aj odborníci z praxe. A teda taká moja osobná výzva je pevné, dobré základné školstvo, následne dobrý výber strednej školy podľa toho, čo to dieťa preferuje, na čo má svoj talent, schopnosti a následne špecializácia na vysokej škole. Ďakujem pekne. My sa pomaly blížime k záveru, lebo o 5. musíme končiť, ale samozrejme, ak máte nejaké otázky, môžete ich klásť. Ak nie, budem musieť ďalej robiť svoju prácu a klásť ich ja. Ja by som sa ešte rád dotkol jednej oblasti, ktorá tu bola spomenutá, a to je nejaká medzinárodná spolupráca. Koniec koncov, Noc výskumníka nebeží iba na Slovensku, ale je to celoeurópsky projekt. Okrem toho, v malom 5,5 miliónov na Slovensku sú určite oblasti výskumu vedy, na ktorých jednoducho nemáme odborníkov, ale môžu tu byť ľudia, ktorí ich chcú študovať, ktorých to zaujíma.
Čiže moja otázka je, ako vy vidíte dôležitosť, akým spôsobom by mala prebiehať, alebo možno lepšie prebiehať oproti súčasnosti spolupráca na európskej úrovni v tejto oblasti vzdelávania. A pritom nemusíme hovoriť iba o vysokých školách, môžeme hovoriť aj o nižších školách, o stredných školách. Opäť spomeniem esej, ktorú kedysi písal Umberto Eco a hovoril o programe Erasmus. Teraz pominiem tú, on to nazval sexuálnu kultúrnu stránku programu Erasmus, ktorú nazval za jeden z najväčších prínosov pre európsku integráciu, ale napriek, aj popri nej hovoril o tom, že tento program je jedným z najväčších úspechov spoločnej Európy, pretože umožnil jednej generácii mladých ľudí spoznať život aj niekde inde. Čiže otázka je, či na skúsenosti tohto programu by nemalo byť budované a nemalo byť investované ešte viac do tejto oblasti. A naopak, ako hrozí a do akej miery hrozí, že takáto väčšia mobilita mladých študujúcich ľudí môže napríklad ohroziť slovenské školy, ktoré nemusia byť až tak atraktívne. Či to je reálna hrozba, alebo je to iba opäť fakt, s ktorým sa musíme vysporiadať a musíme jedna z ďalších zmien, na ktorú sa musíme pripraviť. Ďakujem veľmi pekne, lebo je to téma, ktorá dá sa povedať, že zaznieva veľmi intenzívne celé tieto dva dni, keď sa venujeme vede, výskumu a takisto aj príprave mladých ľudí na budúce povolania. Práve včera sme si spolu pripomenuli, že tento najúspešnejší a najpopulárnejší program Európskej únie Erasmus má za sebou 30 rokov. Vďaka tomuto programu zažilo pobyt v inej krajine Európskej únie 9 miliónov ľudí a som veľmi rád, že postupne sa podarilo ten program rozšíriť na viaceré segmenty. To znamená, už to nie sú len vysokoškoláci, sú to učitelia, sú to stredoškoláci, je tam možnosť výmenných pobytov priamo v podnikoch. Európska dobrovoľnícka služba sa takisto zahŕňa po tento program a umožňuje mladým ľuďom vyskúšať si prácu v zložitejších podmienkach a poskytnúť dobrovoľnícke služby, či už vo výučbe jazyka, alebo napríklad aj v nejakých katastrofov postihnutých krajinách. Čiže je to program, ktorý je veľmi úspešný a drvíva väčšina jeho absolventov. Môžem potvrdiť, že tí mladí ľudia, s ktorými sme sa o tom rozprávali včera, každý jeden do jedného povedal, že tie začiatky sú v každej krajine trochu iné, niekedy aj ťažké, ale ten výsledok, tá skúsenosť, osvojenie si jazyka, získanie nových kontaktov sú neoceniteľné a preto si myslím, že pre Európu je vlastne jednou obrovskou výhodou to, že máme tu toľko kultúr, toľko jazykov, máme tu toľko krajín, ktoré sú si v mnohom podobné, ale zároveň sú odlišné. Jeden mladý vedec, ktorý momentálne pracuje, aj pre nás sa pracuje na vesmírnych projektoch, povedal takú veľmi peknú vec, že tento program mu vlastne dodal niečo, čo predtým nepocítil, a to bola európska identita, kde vlastne zistil, koľko veľa spoločného máme v rámci Európy medzi sebou. No a myslím si, že by sme sa na to mali pozerať ako na príležitosť, jednak aby naši mladí ľudia získali skúsenosti, osvojili si cudzie jazyky, ale zároveň aj na to, aby sme pritiahli študentov na Slovensko. Tam si myslím, že Slovenská technická univerzita, Univerzita Komenského, Ekonomická univerzita, Univerzita Matia Bela sú pomerne úspešné v tom, ako posielajú študentov von, ale zároveň aj koľko študentov prichádza zo zahraničia k nám. No a to, že je to konkurencia pre naše vysoké školy, myslím si, že ani nie je tak program Erasmus ako školy na Morave a v Čechách a viem, že ako naša rektorská konferencia, tak aj ministerstvo školstva si to veľmi dobre uvedomujú a robia maximum preto, aby tí najlepší študenti študovali u nás, aby samozrejme získali prax aj zahraničí, ale hlavne, aby boli prínosom pre našu krajinu. Takže má to dve stránky, ale myslím si, že prevládajú tie pozitíva a preto určite aj do budúcna bude veľká snaha takéto programy podporovať a budovať na tom úspechu, ktoré zaznamenali. Práve tento týždeň sa konala v Bratislave slávnostná konferencia, pretože Erasmus, a teraz Erasmus Plus, má nielen 30 rokov v Európe, ale na Slovensku má už 20 rokov. A tých pár študentov, ktorí v tom roku 1998, lebo tej sa prvý spustili, to skutočne boli jedničky študenti. A teraz to už máme v tisícoch. Každý rok viac a viac študentov, ako povedal pán
podpredseda Európskej komisie, nie len teda vysoké školy, ale už tam zapojené dokonca aj materské školy, základné školy. A ten počet narastá na celom Slovensku. Je to ozaj jeden z najlepších programov v oblasti vzdelávania, ktorý v Európe existuje. Ja nechcem opakovať slova, ktoré tu zazneli o tom, že je to jeden z najúspešnejších projektov, ale je to proste fakt. Kedysi dávno každý tovariš musel ísť na skúsek do sveta, skôr než sa stal majstrom a mohol si založiť, mohol mať dielňu a svoju živnosť, dneska by sme povedali profesiu. Takže vyslať študentov do sveta by malo byť úplnou povinnosťou a ten Erasmus pre nás je naozaj veľká záchrana. Máme potom ešte národný štipendijný program, to sú dva také silné piliery a potom spustu drobných, ale stále je to málo voči tomu, čo by tí mladí ľudia potrebovali. Ale určite to je dôležité. Ale ja si myslím, že Európa má viacero úspešných projektov. Jeden sa volá aj Slovensko a veda na Slovensku. A ja si pamätám v 90. rokoch, ako nám fúkalo, mali sme záveje z vnútornej strany okien na škole, ale plné posluchárne. A bolo to zložité, lebo aj kvapkala voda na každom poschodí pomaly. A aj vďaka, alebo hlavne vďaka európskym zdrojom, teda európskym štrukturálnym fondom, sa mnohé tieto veci podarili odstrániť. A vďaka ministerstvu výška štipendií je upravená, takže doktoranti nám neodchádzajú hneď po nástupe na štúdium. Takže veľa vecí sa zmenilo. A dneska aj takéto skvelé akcie sú, takže ľudia si vedia, aj mladí ľudia, aj študenti, žiaci, si vedia pozrieť, čo by mohli študovať, respektíve aké zaujímavé veci veda vie prinášať. Takže my sme sa posunuli výrazne ďalej za tých 20 rokov. Stále ešte nie sme na svetovej špičke, ale za chvíľu možno budeme, ja pevne verím. A keď sme už pri tej svetovej špičke, pri tej medzinárodnom, tak ste sa na začiatku pýtali, že teda sme tak konštatovali, že nevieme, čo bude, no my už tušíme, čo bude. A tak ako tie výťahy priniesli mrakodrapy, teda elektrika ako taká, tak keď to trošku budeme, ešte odhadneme, čo bude opäť o 10 rokov, tak tá elektromobilita, teda odchod od tých vyslovene len fosilných palív, no, benzínov a naft, tak tá umožní oveľa viacej ako len znižiť emisie. Tá umožní, aby stroje sa automaticky hýbali a neboli závislí od ľudí, lebo teraz potrebujete natankovať do toho auta, potrebujete ho naštartovať, exhaláty vám zabraňujú tomu, aby ste ten posúvací automobil, stroj nejaký pohyblivý, používali v interiéri, lebo tie splodiny sú jedovaté, teda škodia zdraviu. Ale ako náhle to bude elektromobil, roboty, automatický vysávač je takou predzvesťou, ale to už všeličo môže sa hýbať. Takže elektromobilita bude výrazný posun dopredu a tie problémy, ktoré má ešte dneska, tie sa zrazu veľmi rýchlo vyriešia a bude to zlom v spoločnosti. Plus, keď tomu dáme bezobslužné pohybovanie sa, hej, čiže driverless automobily, alebo teda obsluha, plus, keď tomu dáme umelú inteligenciu, ktorá vlastne umožňuje strojom, prístrojom, zariadeniam, telefónom rozmýšľať a reagovať inteligentne, čiže vlastne nás môžu dobehnúť, môžu nás okabátiť. Takže to prostredie, v ktorom žijeme, logické, spoločenské, bude sa musieť brániť novým situáciám. A to bude v priebehu 5 rokov, pretože už dnes sa pripravujú čipy umelej inteligencie do masovej výroby. Čiže tak, ako smartfóny prišli a zrazu ich máme všetci, tak zrazu bude umelá inteligencia úplne na každom rohu. Takže tie zmeny sú na spadnutie, sú zásadné a o 5 rokov, keď tu budeme možno takto sedieť, tak budeme môcť konštatovať, že sa to ešte viac zrýchluje.
Ak by som sa mala vyjadriť k mobilite a k možnostiam mobilite, tak ja som veľmi rada, že momentálne môžu študovať von aj, alebo vidieť, ako to funguje aj mimo Slovenska, aj bakalársky, magisterský študent, magisterského štúdia alebo inžinierského druhého stupňa, ale že práve sa podporuje aj, aby cestovali do zahraničia a videli tie možnosti pre PhD študentov, pre doktorandov a mladých vedcov. A ja si myslím, že práve v tejto oblasti, tej mobility tých mladých vedcov, sú ešte možnosti, ako ich viacej možno zapojiť a ako ich viacej podporiť, aby vycestovali. A tú mobilitu nevnímam len možnosťou takou, že ísť niekam do zahraničia, ale stretnúť sa aj so študentmi, ktorí k nám prichádzajú. Pretože častokrát aj oni donesú nejaké nové pohľady, že naozaj je to všetko o tom stretnutí, že ja vnímam pozitívne aj tú možnosť napríklad byť v skupine aj s inými študentmi z iných krajín a možno takto nadviazať tú spoluprácu. A naozaj tá mobilita je veľké pozitívum a myslím si, že aj my zo Slovenska, keď ideme do zahraničia, máme čo ukázať a v rámci tej vedy naozaj skutočne sa máme ako ukázať. Práve vďaka Erasmu je to veľmi podporované. Ďakujem pekne. Pred 5 minútami povedali z režie, že máme už iba 3 minúty času, takže ja už môžem hovoriť maximálne 4 minúty, ešte že to nepočuje pani profesorka matematiky z našej strednej školy. V každom prípade budeme musieť skončiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť v diskusii. Ďakujem podpredsedovi Európskej komisie Marošovi Šefčovičovi, štátnej tajomničke ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu pani Olge Nachmanovej, pánovi rektorovi Slovenskej technickej univerzity Robertovi Redhamerovi a pani Katarine Rendkovej, predsedničke Asociácie doktorantov Slovenska. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za vašu pozornosť a hádam sa stretneme my alebo naše 3D projekcie takto aj o niekoľko rokov. Ďakujem, dovidenia.